Prvé, čo bude nutné urobiť, je úplne prejsť na generátory atmosférickej vody a prestať čerpať vodu z povrchových a podzemných zdrojov. Generátory atmosférickej vody dokážu vyrábať požadovaný objem vody na pitie aj pre priemyselnú potrebu. V čase vodnej krízy sa stanú životne dôležitými a zabezpečia stabilné zásobovanie vodou. Druhým krokom je rekonštrukcia kanalizačných systémov. Voda sa nesmie vypúšťať do otvorených vodojemov. Musí vyčistená smerovať do pôdy a len po prechode prirodzeným dočistením cez pôdne vrstvy sa dostávať do vodojemov. Problém zhoršovania klimatických javov na 70% rieši odoberanie vody z atmosféry a na 30% čistenie odpadových vôd. To umožní úplné dosiahnutie viacerých cieľov trvalo udržateľného rozvoja OSN naraz. Tretím dôležitým krokom je zavedenie bezpalivových generátorov energie, BPG, ktoré sú potrebné pre zabezpečenie generátorov atmosférickej vody potrebnou a dostupnou energiou vzhľadom na ich energetickú náročnosť. Vlhkosť pre zariadenia na výrobu vody sa musí doplňať z prírodných zdrojov. A preto je potrebné zlikvidovať otvorené vodné nádrže. Práve zavedenie BPG zníži závislosť od hydroenergetiky a umožní otvorenie priehrad. Obnovou riek do ich pôvodných korít a obnovením ich prirodzeného toku sa odstráni stojaca voda a dôjde k oživeniu ekosystémov. Tieto opatrenia tiež umožnia dosiahnuť viacero cieľov trvalo udržateľného rozvoja, schválených valným zhromaždením OSN. Toto sú prioritné kroky k zachovaniu planéty. Ak budú splnené, tak hmatateľné výsledky uvidíme už o 2 až 4 roky. Pritom je potrebné chápať, že proces klimatických zmien naberá otáčky a nepodarí sa ho zastaviť okamžite. Preto sa v prvom roku môže situácia mierne zhoršiť, ale približne o 8 až 14 mesiacov sa všetko začne upravovať. Za 5 až 8 rokov uvidíme, ako veľmi sa voda vyčistí. Tým sa obnoví funkcia oceánu ochladzovať planétu. Vymiznú záplavy, suchá, anomálne vetry a teplotné výkyvy. Klíma sa stane oveľa miernejšou a predvídateľnejšou. Vďaka zavedeniu generátorov atmosférickej vody získame dodatočný čas na vytvorenie štítu, ktorý ochráni planétu pred vonkajším kozmickým pôsobením. Vážení potomkovia, teraz stojíte pred samotným zrázom a pozeráte, ako sa približuje katastrofa. Ale nič nerobíte. A to v čase, keď už máte potrebné technológie. Vďaka generátorom atmosférickej vody môžete naozaj získať čas, ktorý potrebujú vedci na zastavenie klimatických katakliziem a záchranu Zeme.